Čas pokročil a už tu máme jar, máme skvelé počasie. a s ňou aj aprílové slonoviny. Už ma opálilo? Ty sa opaluješ? Áno. Už na začiatku mesiaca to tak nevyzeralo. Poďme sa pozrieť. V 1. aprílové ráno sme ako zvyčajne prišli do školy a čakal nás nezvyčajný pohľad. Pýtate sa, aký? Z nášho atria sa totiž valil dym, ako by si Indiani posielali dymové SMS-ky. Je samozrejme, že sme boli zvedaví, čo sa vlastne deje. Predstavte si, do našich končín v tomto aprílovom počasí zablúdila polárna výprava. Našu kameru to očividne zaujalo a tak sme sa na ňu boli pozrieť zblízka. Náš záujem o nich ich natoľko zmiatol, že zrazu nevedeli, kde je sever a na kameru sa nám odmietli vyjadriť. Boli úplne rozhorčení z našich colníkov, ktorým zhabali polárnych psov a zavreli ich do karantény. Ich rozhorčenie znásobili obaja naši telocvikári, ktorým nedôstojne zvedavo nazreli do stanu, hľadajúc včerajší deň. Našťastie nám Anglina ide a tak sme mohli rýchlo zostaviť uvítaciu delegáciu, ktorej sa podarilo situáciu upokojiť a v duchu našej tradičnej pohostinnosti ponúknuť nezvyčajným hosťom typicky našské raňajky. Po chvíli sa pri špekáčikoch a klobáske už družne debatovalo o najnovších trendoch výroby snehových vločiek. Nakoniec zabudli na sever a začali sa zaujímať o južný pól. Tak kam vlastne išli? V tento deň sme boli všetci nejakí popletení. Ani naši učitelia netrafili do tried. Osmaci vraj riešili prvácku matiku a konečne mali pocit, že všetkému rozumejú. No a polárnici? Ako prišli, tak aj odišli. Zrazu sublimovali, evaporovali. Podľa posledných správ blúdia niekde okolo rovníka. Vatra pohasla, iba v školských kuloároch ostáva visieť otázka. Bol to Scott, Amundsen, Zimmermann? A koľkého apríla vlastne bolo? Veru, vyzeralo to dosť uzimene. Tak, máme to za sebou. Myslíš zimu? Krásne sa tu opaluje na slnku. Ale kdeže? Monitor. Obleky. Krády. Dievčatá zmenené šatami na dámy. Už je to za nami. 15. apríl bol pre deviatákov veľký deň. Začínal sa veľkými prípravami. Nervózny, Paťo? Nie, absolútne. Na laviciach čokolády, po chodbách diskutujúce skupinky, napäté úsmevy, ale aj túžba mať to už za sebou. Konečne sa otvorili dvere a môžeme začať. Nájsť si svoje miesto, sústredenie a potom sa každý venoval iba svojej práci. Aké to bolo? Nebolo to ťažké, len ja som sa veľmi nezmestila do času, takže pár odpovedí som typovala. Simi, ako dopadla slovenčina? Podľa mňa dopadla veľmi dobre. Nebolo to veľmi ťažké. No, takže matiku som asi trošku pokazila, ale Najcítim celkom fajn. No a po bitke je každý generál. K výsledkom gratulujeme. Veru, bolo to náročné, najmä tie prípravy. Ale zvládli sme to, hneď sa lepšie dýcha. No, keď je tak pekne, len aby ma nespálilo. Hovorím, že sa lepšie dýcha. Vieš, aký stromiskov nás narastol? Aký? Už ma to trocha opálilo? Rodinka ide na nedeľný výlet. Nie, pekne do práce a bez auta. No, aspoň tento deň. 22. apríl je Deň Zeme už od roku 1970. A čo naši spolužiaci? Ako prišli do školy? Ako si prišla do školy? Ja som prišla s autom. Auto. Pešo. Auto. Že je Deň Zeme? Neviem. Bicyklom ako vždy. Dnes prišli do školy. Keď dobre, tak dobre. Chráňme našu prírodu, zbierajme a recyklujme. Ako, kde, čo? Zbierame elektroodpad, použité batérie, papier, šatstvo a samozrejme aj jedlý olej.
A ešte plastové fľaše. Super, na dvore nám vyrástol strom. A tu už máme prvé púčky. Kmeň mohutnie. Pribúda lístkov. Je ich viac a viac. A tu už pekne rozkošateľ. A nakoniec sme sa pozdravili slnku. Doľava, doprava, otočka a nakoniec poklona našej ťažko skúšanej zemi. Pozrite, takto rástol. Naše heslo: zelená je dobrá. Aj mne by sa takto páčilo bicyklovať sa po chodbách. Nemyslím si, bolo tu strašne veľa ľudí. Ľudí? Akých ľudí? Mali sme trojstretnutie a prišli k nám školy z Maďarska a z Česka. Aha, to je super. Už ma to chytilo? Veru, na chodbách bolo plno, lebo nám pribudlo 90 dočasných spolužiakov, no ale dobrých ľudí sa všade veľa zmestí. Do našej vravy sa miešala maďarčina a čeština. Kto boli noví spolužiaci? Boli to žiaci základných škôl z Budapešti a Blánska, ktorí prišli na naše tradičné vyšegrádske trojstretnutie, ktoré sa koná každoročne na jednej zo škôl. Na Komenského sme hosti privítali už po 4. krát. Program bol riadne nabitý, tak sa hneď po ubytovaní v našich triedách za spartianských podmienok mohlo začať. Najbližšie 2 dni nás čakalo množstvo súťaží a najmä množstvo medailí a ocenení, ktoré sa tešili na svojich nových majiteľov. Po úvodných zápasoch vo futbale a prehadzovanej sa konalo aj neformálne posedenie vedúcich výprav, ktorí vlastne ani neboli pre našich učiteľov novými, keďže sa z každoročných stretnutí dobre poznajú. Počasie z útorka na stredu vyzeralo hrôzostrašne, našťastie sa trochu umúdrilo a hlavne, že nepršalo. Napriek silnému vetru od divákov a povzbudzujúcich nebola núdza a počuť bolo každý tábor. Športové súperenie, emócie z výhry, ale aj z prehry, to všetko k športu patrí, ale čardáš nášho DJ-a rozohrial každého. Nie divu, veď naše stretnutie nie je len o víťazstve. Je o spolupatričnosti nových kamarátoch. Náš Wi-Fi kútik bol spoločenským miestom, kde sa stretávali všetci a vytvárali nové priateľstvá. Športové súťaže doplňala aj výtvarná súťaž všetkých vekových kategórií na tému Škola včera, dnes aj zajtra. Veľký úspech zožal aj kvíz v anglickom jazyku v štýle súťaže Riskuj. Veru, niekedy sme sa chytali za hlavu, čo všetko sme pozabúdali. Cieľom nebolo vyhrať, ale sa zabaviť. To sa nám podarilo a po poslednom risku nahratá nula vôbec nikoho netrápila. Našli sme si aj čas na návštevu primátora. Slávnostné prijatie prebehlo v reprezentačných priestoroch radnice a na naše prekvapenie nás zobral aj na radničnú väžu osobne pán primátor a ukázal nám nádherný výhľad. Keďže na väžu viedlo množstvo schodov, čokoľvek bombóniky, ktorými nás ponúkol, prišli vhod. Večer sme našich nových spolužiakov zobrali na zotavenie do wellnessu. Vodu a relax si nevedeli vynachváliť. A keďže sa všetko raz musí skončiť, v programe ostala už iba prehliadka mesta a odovzdávanie cien. Sád medailí bolo veľa, no každá si našla svojho majiteľa. Nakoniec všetky 3 školy obsadili prvé 3 miesta. Potlesk, športové gesta a 3-krát trojstretnutie hurá dáva tušiť, že budúci rok sa stretneme opäť, tentokrát v Blansku. Vieš čo, nie je už zima. Poďme radšej. Poďme. Ahoj! Čaute.